Pondelkové televízne správy sú už pripravené. Vítajte, nech sa páči. V našej krajine bolo od začiatku epidémie registrovaných 10 699 nakazených koronavírusom. Aj keď mimoriadny stav skončil, stále sa robia testy, aby sa situácia mapovala a sledovala. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 4 113 ľudí, z čoho 89 malo pozitívny výsledok. Každý deň môžete najnovšie údaje sledovať na stránke covid19.rs, kde sa denne o 15. hodine informácie aktualizujú. Asistentka ministra financií Anna Jovičová dnes vyhlásila, že s vyplácaním 100 eurovej pomoci všetkým plnoletým osobám, ktoré o túto pomoc požiadali, sa začne od 25. mája. Ďalej uviedla, že dôchodcom, ktorým sa 100 eur vypláca automaticky, bude táto suma vyplatená na ich účty najneskôr do stredy a poberateľom sociálnych dávok do štvrtka. Od 13. mája, kedy sa spustila do prevádzky internetová stránka, na ktorej sa dá požiadať o túto jednorázovú pomoc, do dnešného rána sa prihlásilo viac než 3 milióny 700 tisíc občanov. Asi 40 tisíc ľudí sa prihlásilo cez telefonické call centrum. Všetci, ktorí sú plnoletí, sú občanmi Srbska, majú záujem získať od štátu 100 eur a ešte tak neurobili, môžu sa prihlásiť na stránke idp.trezor.gov.rs alebo na telefónnom čísle 0800 101 100 a to najneskôr do 5. júna. Po viac týždňovej pauze zasadal dnes lokálny parlament. Na 51. zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova sa preberali témy ako návrh rozhodnutia o odvolaní a menovaní členov správnej rady materskej školy Poletarac v Nových Bánovciach, ďalej ukončenie funkcie tajomníka miestneho zhromaždenia kvôli podaniu výpovede, vymenovanie nového tajomníka a tiež rozprava o návrhu na zmenu rozhodnutia o vymenovanie obecnej volebnej komisie obce Stará Pazova. Zasadnutie sa konalo bez prítomnosti verejnosti a dodržiavať sa museli prísne hygienické opatrenia. Mimochodom, dnešné zasadnutie bolo posledným zasadnutím tohto parlamentu v takomto zložení s ohľadom na to, že 21. júna sa budú konať lokálne voľby. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove podajú trestné oznámenie na príslušný súd na 35-ročného muža kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu ťažkej krádeže. Je podozrivý, že sa vlámal do chaty v Krneševciach, z ktorej ukradol akumulátory, agregát, dva bojlery a ďalšie veci, ktorých hodnota sa odhaduje na 150 tisíc dinárov. Pri kontrole jeho vozidla značky Škoda polícia všetky veci našla a vrátila majiteľovi. Po skončení mimoriadneho stavu a s nastupujúcim pekným májovým počasím čoraz častejšie sa na našich cestách objavujú motocyklisti a bicyklisti. Policajná správa v Sriemskej Mitrovici bude počas týchto mesiacov vykonávať intenzívnejšiu kontrolu rýchlosti jazdy a preverovať budú aj prítomnosť alkoholu v krvi u šoférov. Z policajnej stanice v Starej Pazove apelujú na občanov, účastníkov dopravnej premávky, aby sa správali zodpovedne, pretože inak ich neminú prísne pokuty. V tejto časti Sriemu je registrovaných okolo 30 tisíc vozidiel. Verejnokomunálny podnik Čistoťa vyčlenil 6 miliónov dinárov na obnovu dopravných značiek na lokálnych cestách. Z miestnej rady pre bezpečnosť vyhlásili, že počas tohto roka plánujú obnoviť aj dopravnú signalizáciu v okolí škôl. Kontrola postrekovačov tzv. Prskalíc, ktoré používajú poľnohospodári, začala dnes v Golubinciach a bude pokračovať v stredu v Surduku, v piatok v Krneševciach a budúci pondelok v Starej Pazove. Záujem v Golubinciach bol dnes veľký, pretože každý poľnohospodár chce vedieť, v akom stave má postrekovače a či treba odstrániť prípadné nedostatky, pretože len bezchybný postrekovač je bezpečný a šetrí chemickými prostriedkami, čo má ekonomický, ale aj ekologický efekt. Táto akcia sa realizuje druhý rok, je bezplatná, po kontrole majiteľ dostáva atest a zastrešuje ju obec Stará Pazova spolu s poľnohospodárskou odbornou službou Sriemska Mitrovica.
Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoťa oznamuje občanom, že chystajú pravidelnú jarnú akciu odvozu nadrozmerného odpadu z domácnosti. V sobotu 23. mája budú vynášať nadrozmerný odpad zo Starej Pazovy a Golubiniec, v sobotu 30. mája to bude v Novej Pazove, Vojke a Krneševciach a 1. júnovú sobotu v oblasti Podunajska. Čistoťa pripomína, že pod nadrozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, menšie aj väčšie spotrebiče, matrace, pece, bicykle, klietky a podobne, ktoré treba vyniesť pred svoj dom do 7. hodiny ráno v daný deň. Upozorňujú, že stavebný odpad tu nepatrí. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vypisuje 10. ročník fotokonkurzu, ktorého témou sú staré fotografie znázorňujúce hudobný život vojvodinských Slovákov. Fotokonkurs je zameraný na podporu zberateľov archívneho materiálu a starých autentických fotografií z našej minulosti, čím chce podnietiť záujem príslušníkov našej menšiny o kultúru a dejiny vojvodinských Slovákov a tým prispieť k jej zachovaniu a prezentácii. Na konkurs môžu občania zasielať staré fotografie, znázorňujúce hudobné orchestre, spevácke skupiny, zbory, hudobníkov, spevákov, ľudové hudobné nástroje, výrobcov hudobných nástrojov a podobne. Fotky treba posielať na adresu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov a všetky bližšie informácie, ako aj kontakty, nájdú občania na internetovej stránke slovackyzavod.org.rs. Celý útorok by mal byť oblačný, meteorológovia hovoria, že slnko počas dňa nevykukne, no k večeru predpovedajú slabý dážď. Teploty od 16 až do 26 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. A čo sa týka menín, počas dvoch dní oslavujú tu vo Vojvodine až 4. Dnes je to Viola a Vida, zajtra Desider a Hana. Všetko najlepšie. Televízne správy končia. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.